Spolu s Adamom sme si pre vás pripravili výzvu, ktorá dúfam, že bude dostatočne motivujúca pre vás. Dokážeš to zacvičiť rovnako ako náš elitný športovec? Príjmi našu výzvu šampiónov a každý týždeň hráš o skvelé ceny. Ako na to? Natoč video, v ktorom nám ukážeš, že si dnešnú výzvu splnil. Video uverejni vo feede na svojom Instagrame. Pridaj hashtag Športuj doma Slovensko a označ slovenský olympijský tím. To je všetko, si v hre o skvelé olympijské ceny. Viac info na www.sportujslovensko.sk.